Zadarilo podľa predstav, sú trošku sklamaní, ale na budúci rok určite príde množstvo súťaží, kde budete môcť aj vy doniesť nejaký pohár, zažiariť a tak ďalej, byť odmenení. Ideme vyhodnotiť najskôr kategóriu Kinder, tretie miesto 24. Môžem, či mám sa na to vyprdnúť? Tretie miesto Horná Breznica 2409. Zostaňte tuto pekne nastúpené. Pozri sa, koľko fotografov. Toľko ste nemali fotografov ani na prvom svetnom príjmaní. Nehovoríš, že nemám rád katenky, ale tá druhá sa stala všetko. Zosadne mám tam na boku. A druhé miesto 2248 Nosice. Ešte neodchádzajte. Ja ho opravujem. A raz som sa snažil opraviť vetrisko a to som ani nevedel. Ojebali ma proste. Ako ojebali? Kde ma ojebali u mňa? No a víťazom v kategórii Kinder sa dnes v Nosiciach časom 21:44 stáva družstvo z DHZ Pruské. Bez kakao. Počkaj, kde je kakao? Tu je kakao. Druhé? Anča! Dobre. Amaňa! Amaňa! Daj sa nižšie a drží. Nechceš? Daj si medal na hlavu. Tak ja ti dám. Daj mi na týdne! Daj teraz, daj. Daj dám. Tá matka donies. Tak na skôr. No a ja využijem túto príležitosť. Pozri sa. A teraz fotky naštylujte, babi, sa nejak tak, aby vás bolo vidieť. Ja sa opýtam, kto beháva v pruskom pravý prúd? No lebo si bola časom 1998 najlepšia. No a teraz, ako sme sa ako dohodli, poprosím vás, Prušťania, takto a ostatné družstvá Kinder zostaňte, tak? A ostatné družstvá Kinder, všetky deti, poďte sem, všetky Kinderka, vysúďte si a takto sa dajte. A Julo Košecký zo spoločnosti Kinekus sa rozhodol vám niečo
podarovať. Takže nech sa páči, pekne sa postavte, vedľa seba sa snažte nejak. Dobre? Nebojte sa, každému sa ľudí. Neboj sa, každému sa ľudí. Jak mám čokoládu chcem. Aj tak to možno nie. Môže ti poustiť do nás. Môže to hrať spolu. Ten kinderkal. Ja mám kinderkal, vidíš? Nedá. Si povedal, že nedá. Aj ty neveril si mi. My budeme o chvíľočku pokračovať samozrejme tými kategóriami, ktoré nám ešte zostali, a síce dievčatá a chlapci. Tí, ktorí už si prebrali ten darček, môžete sa zaradiť. Môžete sa zaradiť čup. Ideme ďalej. Môžeme? Takže zaráte sa tí, ktorí už majú. Máme rozdané už? Ja to za chvíľu dievčatá. Áno. Dobre, ďakujeme spoločnosti Kinekus a Julovi. Kategória dievčatá. Tretie miesto 1587 Dohňany. Ja ti zaplatím za to Druhé miesto, Radosť v domácom tábore 1578 Nosice. Filip, ešte jedna. Prvé miesto 1465 Mikušovce. Ideme sa poprosiť. Ideme hlasovať.
začínal, tak prvá súťaž bola v prvom mieste. Ja keď som začínal, tak mám chceli skladiť. Víš, koľko už mám medailí doma za No a pri Mikušovciach ešte chvíľočku zostaneme, pretože časom 14:07 bol najrýchlejší ich ľavý prúd. Takže ľavý prúd Mikušovce. Ďakujeme. Poďme na chlapcov. A ja už dopredu musím vás upozorniť, že po chlapcoch ešte máme niečo. Moja, ešte niečo, dočkáte sa. Len musíte vydržať chvíľočku. Takže chlapci, tretie miesto 14:27 Čurnovice. Eliša, to je to tu. Čo povedali? Lacko, kde si? No, dobre, no, a čo? A druhé miesto 13:80.